Vítam vás pri novom vlogu. A tento vlog bude denný. Ako asi môžete počuť, tak idem domov zo školy a je mi trochu zima, lebo ono akože trošku poprchá, ale mal aj parazol, ale proste nie som dobre oblečená, čiže snad to vydržím. Ale už som skoro doma, čiže to je v pohode. No a vlastne v tomto vlogu, dúfam, že ma počujete, bude upratovanie, čo robím zajtra dnes. Proste taký víkendový deň. Takže ahojte, po druhýkrát vás už zdravím, pretože neviem, či ma tam vonku bolo už počuť. Každopádne už som doma a tak teda sa idem prezliecť a potom asi pôjdeme upratovať, lebo je tu trošku bordel. No ale aby ste potom boli v obraze, že na čo je tento vlog, tak proste je to taký víkendový denný vlog z mojich krúžkov. Proste z môjho víkendu. Takže tento vlog bude taký denný a bude viac menej z môjho víkendu. Čiže to bude trojdňový a dnes je teda piatok a zajtra budeme mať turnaj. Samozrejme nie my, ale juniorky. A tak aj na to pôjdeme a dnes mám tréning a v nedeľu, neviem. Ale asi budeme aj háčkovať. Ako teraz tak pozerám, tak mne sa úplne zvonili vlasy. Ja som akože nemala ani tu tie také ponožky, alebo proste tú takú veľkú. Ja si myslím, že viete, čo myslím. Neviem, ako sa to proste volá, proste takto. Akože, a tam sú tie vlasy takto namotané nejak. A proste to som nemala a tie vlasy sú akože pekné, ale ja nemám rada na mne tie zvonené vlasy. Proste ja mám rada pekné, rovné vlasy a nie zvonené. A akože keď sú tie vlnky fakt, že vlnky, tak to je v pohode. Ale to teraz vyzerá ako seno, alebo ako by som to povedala. No ale ja sa už idem predliecť, lebo už tu zase vykecávam a zase to nepôjde na YouTube. Pretože neviem prečo, ale mne tam tie videá na 10 alebo 15 minút nedú dať. Neviem, či mám ešte len taký malý počet odberateľov, či to je tým, alebo proste neviem. No a tak sa s tým musím pasovať, alebo tam vždy, že alebo tam proste vždy, že o nejaké video, napríklad tento, že víkendový trojdňový vlog a dám tam, že 1 lomené napríklad 3, že prvá časť z 3, alebo tak nejak. Čiže to asi začnem robiť tak, ale ešte uvidím. Lebo akože ja už mám 8 odberateľov a ja sa strašne teším, že proste ma aspoň títo 8 podporujú a bola by som rada aj za nejaké ďalšie. Pretože ja keď som začala háčkovať len nie kvôli nej, ale proste chcela som sa naučiť háčkovať, pretože ja keď som videla z Danča Craft, ona predávala tie svoje výrobky, háčkovala hlavne, tak mňa proste to navnadilo, či sa to nenaučím. Som sa to naučila a tak nejako som začala aj natáčať. A B, C, D, E, F, G, H. A proste keď mňa baví háčkovanie, natáčanie, volejbal, tak proste chcela som vám dávať tú zábavu, sa na to pozerať, na tie videá. A proste
som rada, že vás niektoré videá bavia, niektoré až tak nie. Ale jedno video malo strašne veľký úspech, pretože to bolo, čo sa aj čudujem, pretože to bolo moje druhé video. A tam som hačkovala veľrybku, ktorá sa mi nie až tak podarila. A ono to má, že 69 zhliadnutí. Alebo proste cez 60 proste. A proste ja som z toho, že čo? A teraz som sa bola pozerať na to video a má 67 zhliadnutí a teším sa, keď náhodou bude 70, čo by aj mohlo byť už do konca tohto týždňa, lebo akože to video neviem koľko má presne lajkov, pretože mne to tam niekedy neukazuje, koľko to má, ale no ako raz mi to ukazovalo a teraz mi to už neukazuje, čiže neviem. No dobre, ale ja som mala sa ísť prezliecť, čiže teraz idem na to. Ale teraz rozmýšľam, že sa prezliečiem do volejbalového, pretože, ako som už spomínala, budem mať dnes tréning, ale až o 4:00. Ale nevedia, budem nachystaná, čiže idem sa prezliecť do volejbalového. No a ako som hovorila, že ma baví natáčanie, áno, baví, ale strihanie, to je ako na tom? No, tak, že ma to až tak nebaví. A akože ja ešte neviem tie všetky efekty a tie hlasy a tak. Čiže, lebo som tu nová. A ešte som toho moc nespravila, iba 13 videí. No a proste my sme boli už strašne dávno v Ríme, ja som robila shorty. Ešte ich ani nemám na... Proste, že do nich a do nich sa má hovoriť, akože, že čo sme robili a tak. Ešte stále to nemám nahovorené, lebo som taká proste lenivá, že to sa až za mnou práši, lebo no a tak preto asi tak veľmi dlho čakáte na tie videá. Čiže predpokladám, že aj toto vyjde niekedy v polke maja. A dnes je 24. apríla. A za 5 dní mám meniny. No a dnes sme písali z matematiky písomku. A akože vedela som ju, len ja sa strašne bojím. Vždy po každej písomke, aj pred každou písomkou sa bojím, že proste som tam niečo pokašľala, alebo tak, lebo som na to veľký expert. A viem úplne, že si prečítať niečo zlé a proste už to je celé zlé. Čiže ja som taký typ, no a strašne sa čiže teraz bojím. Teraz idem toto asi upratať, dať do umývačky a potom pôjdeme na izbu. Tak ja už to teda mám a ja som cez prázdniny robila tartaletky. Ja vám ich potom ešte ukážem a ja som si myslela, že ich spravím úplne veľa, pretože aj toto bola len jedna dávka. V chladničke mám ešte jedno kakaové cesto a toho je tiež strašne veľa, čiže ja neviem, prečo som to robila, ale nevadí. Pretože potom tie tartaletky sú strašne dobré, ja vám ich ukážem a ja som ich robila jedenkrát na Silvestra a všetci si pochvalovali, ale ja som mala len tie veľké košičky, tie som dostala na Vianoce. A teraz som si kúpila aj malé. Kúpila som si malých 18. Áno, a veľkých 12 som dostala na Vianoce. Čiže je to v pohode. Takto nejak to vyzerá. Pozrite sa, vidíte, tu ich je strašne veľa. Aj tu proste a aj tu sú ešte a tieto trošku zhoreli, ale akože oni sú chuťovo dobré, že nie sú horké. A teraz som trochu hladná, aj keď som prišla zo školy. Neviem, dosť som toho celkom zjedla, si myslím. Ale neviem, či si mám dať, lebo ja mám chuť na nejaké nosotinky, ale asi by som si mala dať nejaké normálne jedlo, neviem. Ale neviem, čo si mám teda dať. Ja si dám asi ciblové krúžky. A keď máte na mysli normálne vyprážané ciblové krúžky, tak nie. My máme také ciblové krúžky, že akože čipse. Čiže ja vám ich idem ukázať.
dosť veľké a sú strašne chutné. Tieto sú myslím, že s jarnou cibulkou a fakt sú výborné. ASMR. Si mám ísť upratovať alebo byť chvíľu na mobily. Lebo nechce sa mi akože moc upratovať, ale zišlo by sa tu. Tak to nejako to tu vyzerá. No, to je akože pôjde. Ale tu už moc nie. Na EduPage správa, čiže sa idem pozrieť, čo to je. Našťastie tam nebolo nič súrne, boli tam iba súťaže a domáca úloha. Ja sa vám ozývam po trošku dlhšej dobe, je teraz 14:15, čiže 3:15 a moji rodičia tu budú o 3:45 a my aj vyjížďame o 4:45 na ten tréning, čiže teraz ideme sa asi nachystať, aby som potom nemeškala. Ideme na tričko. Už mám tričko oblek. A teraz si idem napustiť vodu. Teraz je 14:30 a ja by som mala sa trošku pohnúť, lebo som si tu ešte chcela aj trošku upratať, ale teraz idem si spraviť co. A to zase bude nejakých 5 minút trvať u mňa, lebo je 10, čiže idem na to. No a ja sa ten cop vždy snažím robiť tak akože vyšší, aspoň takto. Lenže ja tu potom mám toto hniezdo, potom aj tu je, no teraz nie, ale keď ja to dám takto. Áno, tak pozrite sa tu. A to ešte nemám tak vysoko. No a tu sa mi to tak a aj tu mám proste... Čiže asi si to spravím. Budem sa snažiť tak vysoko. Ale keď nie, to tak nejde. Keď máte nejaký tip na to a pôjdu mi zapnúť komentáre, tak určite mi toto napíšte. Pretože ja už neviem, čo s tým. A potom nie je na tréningu strašné teplo. Proste keď to je takto vytiahnem, tak pozrite sa, vidíte to? To je proste hrozné. No, teraz sa mi to celkom podarilo. Sice to už bude mať za chvíľu zase tie hrbovčeky. No, ale ja používam na uhladzovanie takýto hrebeň. A že akože s tým nič nedám. Akože žiadny gel. Ale len takto. Tak toto bolo všetko z prvej časti a ďalšia časť vyjde už čoskoro.